Čo dneska vás vítam pri mojom videe a idem vám porozprávať, keď som mal sobotu narodky s rodinou. Bum, bum, bum. Tak vám idem teraz ukazovať veci. Začneme pravo či ľavou stranu. A toto už trošku vidíte. Tak začneme týmto. No takže nejaký labyrint sviecať. Polku svietiaceho a polku nie. Práve, že ten svietiaci je iba v noci svieti. Nechápem prečo. Kto by hral akože labyrint v noci? Kto to vymyslel? No potom tu máme gulu. Musíš sa na koniec zosať. Tu máš nejakú cestu a musíš ešte toto tlačiť, stlačať, toto a toto. A ideš, musíš popri toho stlačať, až dojdeš do cieľu. To bol druhý môj darček. Tretí môj darček. Toto nie, toto nejdem. Tak tretí darček bol toto. Knižka. Chicken the banana. Chlapec v kopačkách. Listujem, aby ste vedeli, že to je super knižka. Čika banana. Uj. Tak. Auč. Potom mám Minecraft knižku. 3. apríla v kinách. Šup do kina. Takže knižku. Vlastne to je pre každého knižka. Úplne, že pre každého. Úplne, že pre každého. Aj pre čitateľov, aj pre nečitateľov. No potom som dostal CR7. To strašne vonia. Potom som dostal druhý parfém. Ale nie, idem to strikt. Ronaldo. Potom, teraz sa musím až postaviť. Jak mi to zás hodí. Mickey na Brawl Stars. Tak to vyzerá zozadu. A takto spredu. Strašne pekná. Dobre, to dáme neviem kde, ale dajme to koň aj sem. Potom tu máme Brawl Stars tričko. Zozadu pekné tiež. A na záver, neviem, že či by som mal to ukazovať, ale keď chceme pri videu, že čo som dostala na darčeky, na moje narodeniny, že som ani nemal narodky, tak tu sú moje fotky. Poďme si ich aj bližšie. Takže to som podostával. Tohle je pre toto video všetko. A počkajte. Toto Petra dám kamošom do školy. Takže tešte sa kamoši. Toto je pre dievčatá, lebo to je fialová stužka. A toto je pre chlapcov, lebo je to modrá. Takže tak. Čika, banana, čus.